Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Rozmýšľali ste už niekedy nad tým, že by bolo fajn poznať históriu svojich predkov, svoje korene a mať doma krásny rodostrom? Ale zase na druhej strane, povedzme si úprimne, komu z nás by sa chcelo obrovskú kopu času venovať takejto mravenčej práci? Našťastie dnes to už môžeme zveriť do rúk odborníkov. Genealógia je veda, ktorá sa práve týmto zaoberá a viac nám o nej prezradí môj dnešný host, Radovan Untermajer. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No, vítajte u nás. Ja som rada, že ste nám prišli porozprávať o niečom, čomu sme sa v našom štúdiu ešte nevenovali. A priznám sa, aj pre mňa je to taký nový odbor. Sice ten pojem som poznala, že čo to znamená, ale nikdy som neprišla bližšie do kontaktu s genealógiou. Takže nám približte, čo táto veda vlastne znamená. Tak rodokmeň ako taký, ako genealógia, a skúma vzťahy medzi osobami, rodinami a rodmi. To znamená, že buď sa robí rodokmeň po meči, alebo sa robí po praslici, to je tak ľudovo povedané. To znamená, že buď sa robí teda mužská časť rodu, mužská vetva, alebo sa robí komplexný rodokmeň, my ho voláme v našej firme Kráľovský, ktorý teda obsahuje všetkých priamých predkov nášho klienta. Vy ste majiteľ firmy Family History, ale vy ste vyučený chemik, alebo teda vyštudovaný chemik. Ako to spolu súvisí? Alebo ako ste sa vy dostali? Ako sa chemik dostane k takejto vede? Tak mal som to šťastie, že moja mama robila celý život v archíve, takže ja som v podstate popri tých rodokmeňoch vyrástol, tak tá cesta k tomu bola tým pádom jasná. A spomínate si ešte, ku ktorému rodokmeňu alebo ku ktorej takej známej historickej osobnosti ste sa prvýkrát dostali? Možno už ako dieťa? To sa priznám, že to nie. Ale vždycky sa nájde nejaký ten klient, ktorý teda má nejaké nie úplne štandardné veci v tom rodokmeni. Čo vás na tom najviac zaujalo? Prečo ste sa tomu začali venovať? No, zaujalo ma to z toho dôvodu, že človek stále robí niečo iné, niečo nové. Nakoľko každý ten rod je iný, tak sa veľmi ťažko hovorí o nejakých paušálnych veciach, ktoré platia pre všetky rody. A práve toto je na tom také zaujímavé, že nikdy nevieme, že kam nás to zavedie a čo sa vlastne zistí. Tak už asi nám to tak napovedá trošku, ten rodostrom, že je to teda obrovská kopa zisťovania rôznych informácií, asi bádania v tom archíve alebo možno v nejakých iných historických prameňoch. Ako teda vyzerá tá samotná práca? Hlavným zdrojom pre zostavenie rodokmeňa sú cirkevné matriky. Takže je to práca v archíve. A samozrejme, pokiaľ klient nedodá údaje, ktoré teda siahajú tak trošku menej do histórie, že teda nemá ani tie údaje, že o starom otcovi alebo o starej mame, tak v tom prípade samotný výskum začína na obecných matrikách, lebo posledných 100 rokov sú matriky uložené tam a všetko staršie ako 100 rokov sa nachádza v štátnych archívoch. Mm-hmm. Takže je to vyslovene práca v archíve. A vy, alebo respektíve vaši kolegovia, ktorí na tom pracujú, máte bežný otvorený prístup do takýchto archívov? Tak to má samozrejme každý. Len problém je, čo ste spomínala, to je čas. Časová náročnosť na zostavenie rodokmeňa je teda veľmi značná. Približne koľko, vieme povedať? Zase je to strašne individuálne, ale keď si zoberieme nejaký priemerný údaj, že koľko asi trvá zostavenie rodokmeňa, tak keď sa bavíme o tej jednoduchšej variante, o tom rodokmeni po meči, tak tam je to možné zostaviť do mesiaca. Pokiaľ sa bavíme o kráľovských produktoch, tak tam je to jeden rok. Čo znamená kráľovský produkt? No, kráľovský produkt znamená, že ten klient má zistených všetkých priamých predkov svojich. Jak po otcovej strane, tak po matkinej strane. Vy ste nám donesli na ukážku takú knižku. Čo to vlastne je táto kniha? No, knižka je vlastne finálny produkt, ktorý klient dostáva na konci bádania. V tejto knižke sa nachádzajú všetci tí spomínaní priami predkovia. Je tá knižka ale robená takým sofistikovaným spôsobom,
Pretože každý manželský pár, napríklad vaši starí rodičia, to by bolo číslo 6-7, poviem príklad. A takýmto spôsobom sú všetci tí predkovia podelení v tej knihe, idú každý pod vlastným číslom a pod tým číslom figuruje ten človek aj v finálnej tabulke, aby sa klient ľahšie orientoval v tej knižke. No znie to veľmi náročne, čo ste teraz povedali. Ako sa v tom dokážete zorientovať? To je obrovská kopa materiálu, asi ktorý musíte prehľadať, ktorý potom musíte nejakým spôsobom usporiadať. Takže máte nejaký už taký, ja neviem, grif, ktorý využívate, aby ste sa v tom vedeli orientovať? Samozrejme, že áno. Treba ale povedať takú dosť podstatnú vec, že robí to tým ľudí, proste nerobí to jeden človek. A presne, ak ste spomínala, že je to proste kopec materiálu, tak vždycky, keď sa nejaký člen rodu zdokumentuje, zdôkazuje, tak sa hneď zapracuje do tej finálnej podoby. To znamená, že urobí sa kópia záznamu o jeho narodení, o jeho sobáši, o jeho úmrtí. A takýmto spôsobom sú tie materiály zatriedené už hneď od začiatku, nakoniec, aby sa dali krásne zviazať do knihy. A tá knižka potom obsahuje len teda tieto informácie, ktoré ste spomenuli, alebo dokážete vybádať aj niečo zo života tých ľudí? Dokážeme, ale tieto údaje zo života ľudí, to znamená, že čím sa živili, alebo na čo zomreli, tak a ďalšie iné poznámky, sú závislé od toho, či v danej obci a na danej fare sa dané údaje v tom čase evidovali alebo nie. Pokiaľ sa neevidovali, tak bohužiaľ sa nič iné okrem narodenia, úmrtia a sobáša nájsť nedá. No, keď už teda bádate, tak určite ste už prebádali množstvo takýchto rodov na Slovensku. Stalo sa vám niekedy, že ste vzdanlivo nejakej obyčajnej rodine našli nejaké veľmi zaujímavé historické osoby? Veľmi zaujímavé historické osoby nie, ale určite poteší každého klienta napríklad taká maličkosť, keď sa zistí, že niektorý z členu rodu je teda, alebo bol teda zemanského pôvodu, alebo niečo podobné. A stáva sa také, že napríklad aj nejakú grófskú rodinu ste už objavili, alebo niečo také? Že ste išli potom tej dáme, ktorá si vás zaplatila, tak ste išli oznámiť, že teda vy ste mali predkov grófov, alebo... Ja to oznamujem tak striednejšie, že už sa nechajte oslovať len pani veľkomožná. Báme sa radšej o tom, že sa nájde zemanský pôvod, lebo grófsky pôvod to je trošku silná káva. Tieto rody si myslím, že na Slovensku sú slušne zmapované. Ale to, že sa niekomu potvrdí, že napríklad v tom kráľovskom, v tom rozvetvenom rodokmení, ktorý teda obsahuje niekoľko 100 ľudí, tam sa bežne stáva, že nájdeme človeka, ktorý mal urodzený pôvod. Koľko generácií dozadu dokážete takto zmapovať? Toto sa tiež veľmi ťažko vyratúva, pretože v prvom rade závisí od toho, že z danej obce, od ktorého roku sú vedené matriky. To je úplne prvý zásadný údaj. Ale môžeme počítať, že na 100 rokov môžeme počítať minulosti 4 až 5 generácií. Stalo sa vám už niekedy, že ste objavili pri týchto svojich badaniach nejaký taký zaujímavý príbeh? To nie. Nie? Príbeh to sa tam nenájde. Lebo ak zrejme ovšem, niektoré obce majú asi kroniky, kde možno evidujú, keď mali takých zodpovedných kronikárov, kde evidujú možno aj nejaké zaujímavosti z tej obce alebo zo života ľudí. Takže možno, že sa dostanete aj k takýmto materiálom. Tieto materiály sa skôr využívajú nie pri rodokmeni, ale pri ďalšej práci s rodokmeňom, ako je napríklad kronika rodu. Lebo tá kronika zase hovorí o niečom inom, hej? Samozrejme, vychádza z rodokmeňa, ale tam sú už také obsiažnejšie informácie aj o tých obciach, z ktorých pochádzajú tí ľudia. Aj teda sa viac venujeme tým jednotlivým členom rodu. Ale dá sa to vyriešiť kronikou rodu. Takže vaša spoločnosť sa vlastne nezaoberá len tým, že dokážete svojmu klientovi urobiť ten rodostrom, hej, ale že mu pripravíte takúto peknú knižku, alebo teda dokážete zostaviť aj tú kroniku?
My sa na tieto služby pozeráme tak komplexnejšie, to znamená, že začína to samozrejme rodokmeňom, lebo to je základ celého, aby sme spoznali tú podstatu, tú históriu toho rodu, aby sme vedeli, že odkiaľ tí ľudia pochádzali, po prípade čo robili, hej, a tak ďalej. A potom je ďalšia možnosť práce s tým rodokmeňom, napríklad keď sa niekomu potvrdí teda ten predok s tým zemanským pôvodom, tak je možnosť ďalej hľadať erb. Po prípade, keď sa erb nenájde, tak aspoň opis toho erbu. Ďalej je možnosť rekonštrukcie toho erbu. A tak ďalej, hej. A s tým súvisí potom... A hľadať potom pozemky, prípadne kaštieľ, ktorý nám patrí. To už nie. Ale samozrejme, s tým súvisí aj to, že teda človek, ktorý, alebo klient, ktorý teda sa mu odovzdá rodokmeň a má ešte pocit, že teda ešte nechce skončiť s tým bádaním alebo s tým objavovaním nových informácií, tak je možnosť samozrejme pokračovať s tou kronikou toho rodu. Keď ku vám klient zavíta, tak asi dôležitá otázka je aj, koľko to stojí. Áno, je to podstatná logická otázka. Zase je to závislé od toho, že nakoľko je ten rod náročný. V prípade týchto jednoduchších rodokmeňov sa bavíme o cene nejakého lepšieho televízora. Pokiaľ sa jedná o kráľovský produkt, tam sa bavíme o cene možno nejakého menšieho auta. Takže slušné. Ale zase ako dar je treba povedať, že keď chceme nejakému rodinnému príslušníkovi darovať niečo také, tak je to veľmi pekný, hodnotný dar asi. Tak máme také skúsenosti, že ten obdarovaný človek je teda dojatý, keď dostane na rodokmeň, lebo však ľudia myslia na všeličo, na hodinky, na kadečo. Ale nikto nemyslí na to, že mu niekto môže darovať rodokmeň. Však si povedzme, že rodokmeň je jeden z najosobnejších darov, aký môžem darovať. A okrem toho sa dá dediť. Isté. Vynikajúco. Generácie. A doplňať, hej. Aj doplňať. Takže venujete sa aj takejto činnosti, že dajme tomu pred 10 rokmi ste mi urobili rodokmeň a chcela by som nejakým spôsobom tým pokračovať, doplňať. Ako to potom vyzerá ďalej tá práca? Áno, to doplňanie, to spočíva v tom, že pokiaľ sa v tom rode rodia potomkovia ďalší, tak sa hodí raz za čas prekresliť obraz, a doplniť ich do knižky a tak ďalej. Hej. Takže tak. Ten balíček služieb teda doplňuje aj ten obraz, ako ste spomenuli. No. Vyzerá to potom tak nejako, ako máme aj na fotografii za nami asi. Takýto obraz vy dokážete vytvoriť? Áno, je to niečo podobné. Tie obrazy vytvárame, teda tlačíme digitálnou tlačou na pravé plátno a knihy viažeme do pravej kože. Aká je asi veľkosť takého obrazu? Veľkosť obrazu vždycky prispôsobujeme tomu, aby tá čitateľnosť tých údajov bola v čo najlepšej kvalite. Tieto jednoduchšie obrazy, jednoduchšie rodokmene zakresľujeme väčšinou na rozmer 80 na 60 cm a tie kráľovské produkty 2 m na 1,20 m. To je obrovské množstvo mien rôznych, ale záleží to nielen od počtu tých generácií, ktoré sa vám podarilo vyskúmať, vypátrať, ale asi aj od počtu potomkov, ktoré mali jednotlivé generácie. Koľko taká najpočetnejšia rodina asi mala členov, ktorej ste robili taký rodostrom? Toto úplne presne neviem, lebo sa priznám, že ich nerátame, pretože to by sme asi nič iné nerobili, ale zhruba keď sa bavíme o nejakých priamých predkoch daného klienta, tak sa zhruba bavíme o nejakých 450 menách priamých predkov. Hej? To sú bez ich súrodencov, bez ich detí a tak ďalej. Hej? V podstate, keď pripravujete takúto knižku, ako ste už spomenuli, je vás viac ľudí, takže asi máte rozdelené nejaké úlohy. Kto sa čomu venuje? Kto čo robí? To je vždycky také individuálne, záleží od toho, že či ten človek
zrovna teraz pracuje na nejakom projekte, lebo v tom prípade nie je dobré ho vytrhnúť z niečoho, čomu sa venuje. Vždycky si to tak striedmo rozdelíme, že aby každý robil to, čo mu najviac rozumie. Dá sa už tieto vlastne informácie, ktoré vy vypatrate, dajú sa nejakým spôsobom využiť aj nejako ináč? Alebo to má len tú hodnotu, teda, že esteticky vyzerá obraz, alebo že teda dozvieme sa o svojej rodine nejaké informácie? Alebo má to aj nejaké praktické využitie? Zas záleží od toho, že čo je to praktické využitie, ale treba povedať, že rodokmeň je v prvom rade morálna hodnota. Veľmi veľká morálna hodnota. A v druhom rade samozrejme, keď niekto má ten zemanský pôvod, hej, má ten erb, tak samozrejme ho môže využívať za istých okolností a za istých podmienok aj v civilnom živote, respektíve po niektorí ho využívajú aj v podnikateľskom živote. Takže je možnosť. Máte už aj také skúsenosti, že ste napríklad pomáhali pri nejakých, ja neviem, dedických konaniach alebo niečom podobnom? Že sa tam zišli vaše informácie? Párkrát áno, pretože si nás objednali inštitúcie zo zahraničia, ktoré spravujú majetok ľuďom, ktorí napríklad nežili na Slovensku, ale proste tam v tej krajine, kde žili, tak tam nemali žijúcich príbuzných. Tak sme boli oslovení na to, aby sme teda vyskúmali, vypátrali z časti aj vďaka rodokmenu momentálnych žijúcich príbuzných na Slovensku. Keď sme už pri tom zahraničí, dokážete pátrať aj tam? Že teda prídete na to, že v určitej generácii rodiny predkovia žili niekde mimo Slovenska. Máte aj tam teda nejaké zdroje? Pracujeme na území Slovenska, Maďarska a Čiech. Takže v týchto troch krajinách to dokážeme zabezpečiť. Pokiaľ je to už iná krajina, tak dávame klientovi možnosť to odstúpiť nejakej firme tam v tej krajine. Ako to funguje, lebo teda vy nie ste z nášho regiónu, ale teda keby mal niekto z nášho regiónu chuť si dať vyrobiť takýto rodostrom, môže vás osloviť? Dokážete pracovať aj tu, v tomto regióne, alebo v iných regiónoch Slovenska teda? Samozrejme. Funguje to takým spôsobom, že nakoľko tie matriky sú centralizované do jednotlivých archívov, tak ten prístup k ním je veľmi dobre zabezpečený v tých archívoch, takže toto problém nie je. Je vždy ale dobré, aby klient ma oslovil s tým, že to prvotné stretnutie je o tom, že je to výmena informácií. To znamená, aké informácie on má o svojom rode a ja mu potom môžem povedať teoretický postup, že ako by sa postupovalo pri samotnom zostavení rodokmeňa. Takže na úvod je to také nezáväzné stretnutie, či už osobné, alebo aspoň telefonická komunikácia. Je to kvôli tomu dobré, že je to, že každý ten rod je iný a z toho vyplývajú aj tie rôzne, aj regionálne také rozlišnosti. Kde vás môžu klienti nájsť? Určite asi ste na webe, lebo tam je najväčší zdroj informácií asi. Samozrejme na stránke www.familyhistory.sk nájdu na mňa klienti všetky potrebné informácie, to znamená telefón, mail, poprípade sme na Facebooku. Čo je najkrajšie na vašej práci? Z môjho pohľadu je najkrajšie to, že stále sa zaoberáme niečím novým. Hej. Stále riešime nejaký nový prípad. Častokrát sa stane, že v tom rode sa traduje nejaká legenda, ako skoro v každom rode, hej. Tak baví nás to, že teda, či sa to potvrdí alebo vyvráti, hej, a tak ďalej. Takže veľmi zaujímavá práca. Samotné pátranie je proste niečo výnimočné. No, ja vám ďakujem veľmi pekne. Náš čas sa pomaly blíži ku koncu, takže mi už nezostáva nič iné, len vám popriať veľa spokojných zákazníkov a čo najviac takýchto fantastických rodostromov, ktoré výjdu z vašej dielne. No a pevne verím, že sa možno ešte niekedy stretneme u nás v štúdiu a prídete nám opäť porozprávať niečo nové a zaujímavé. Želám vám všetko dobré. Ďakujem pekne.
Vážení televízni diváci, vám ďakujem za pozornosť. Pevne verím, že ste s nami strávili príjemné chvíle a že si nás naladíte aj na budúce. Dovidenia.